Predstavujeme najnovší pokrok od Print24. Náš revolučný papier na tlačiarne a kopírovacie stroje Print24 navrhnutý na zmenu vášho tlačového zážitku. Vyrobený s osobitnou pozornosťou k detailom, zaručuje bezkonkurenčnú kvalitu a výkon. Zažite ostrejšie obrázky, živé farby a presnú reprodukciu textúry ako nikdy predtým. Náš papier na tlačiarne a kopírovanie Print24 je vyrobený z udržateľne spravovaných lesov a má certifikát PEFC. Ideálny pre široké spektrum použitia, je dostupný v rôznych množstvách. Jednotlivé balenia s 500 listami na súkromné použitie, štandardné krabice s 5 baleniami a dvojité výhodné balenia s 10 baleniami. Papier na tlačiarne a kopírovanie Print24 bol testovaný spolu s kompatibilnými produktmi a vyniká svojou vynikajúcou hrúbkou 110 mikrometrov a výnimočnou bielosťou CIE 160. Ak sa chcete dozvedieť viac o našom novom papierovom produkte a o tom, ako môže prospieť vášmu podnikaniu, kontaktujte nás ešte dnes alebo navštívte našu webovú stránku